Ak jazdívaš ako spolujazdec a býva ti pri pozeraní do mobilu v aute zle, toto video je pre teba. Apple pridal do svojich iPhoneov novú funkciu, ktorá by mala pomôcť. Volá sa Vehicle Motion Cues alebo v slovenčine pohybové pomôcky pri jazde vozidlom a nájdeš ju takto jednoducho. Pri jej zapnutí sa ti na displeji objavia pohyblivé body, ktoré napodobňujú pohyb auta. Systém to automaticky rozpozná vždy, keď budeš v aute sedieť. Celý problém s ťažkosťami je údajne v tom, že tvoje telo cíti pohyb auta, ale oči ho nevidia. A práve to môže spôsobiť nevoľnosť. Pohyblivé body, ktoré táto funkcia do tvojho telefónu pridá, by mali mozgu pomôcť lepšie jazdu vnímať. Apple je známy tým, že do vývoja podobných funkcií investuje nemalé peniaze. Mne osobne sa pri dlhšom pozeraní do telefónu začne točiť vždy hlava a preto som chcel hneď vyskúšať tento účinok. Zo skúseností ale môžem povedať, že som to už skúsil dvakrát a nejakú extra zmenu som necítil. Každému to však môže fungovať inak. Skús to aj ty a daj mi vedieť v komentároch, či ti to pomohlo. A ak chceš viac takýchto tipov, nezabudni nás sledovať.